Pani domáca vie presne, čo chce. Chce si konečne užívať tú zahradku, chce sa posadiť na terasu po 15 rokoch v takom novom šate. Staršie jazierko a skalka. Skalka sa nepodarila. Si zaslúžia renováciu. Nejaké pokusy tu boli, ale nemá to ten šmrc, ktorý vy bežne robievate. Nová záhrada. V nedeľu o 15:50 na Jojke.